Futbalové hviezdy na veľkom plátne. Čo majú spoločné futbal a film? Futbalisti sú nielen hviezdami na ihrisku, ale niektorí sa objavili aj v známych filmoch. Uvidíme, ako svoje schopnosti prenášajú na plátno a prečo ich režiséri milujú. David Beckham a Eric Cantona sú len začiatkom zoznamu futbalistov s filmovými skúsenostiami. Beckham sa objavil vo filmovej sérii Iš gól. Ja dokonca má cameo v Guy Ritchieho filme Ir kráľ Artuš. Cantona si zahral v niekoľkých francúzskych filmoch a očaril divákov svojou charizmou. Tieto hviezdy nás presvedčili, že futbalisti môžu byť aj skvelí herci. Ich schopnosť zaujať publikum bez lopty je pozoruhodná. Okrem skvelých výkonov na ihrisku prinášajú na plátno autenticitu a energiu, ktorá zaujme aj nefanúšikov futbalu. Videli ste svojho obľúbeného futbalistu vo filme?